Ja ťa zdravím po dlhšej pauze na mojom YouTube kanáli. Dneska z takejto krásnej špacírky v západných Tatrách. Everything changes. Je tu skutočne nádherné. Sa to trošku rozmazalo, nevadí. A dneska som dostal po dlhej dobe chuť to napraviť a dať do sveta opäť zase nejakú životnú múdrosť. A dneska by som tú životnú múdrosť načal tým, že dnes som ďaleko múdrejší, čo sa týka vo všeobecne nejakého osobnostného rozvoja, to nazvime, ale aj som povedal mentálneho rozpoloženia, mentálnej sily a životnej múdrosti z toho hľadiska, že som si prešiel už v živote aj obdobím komfortu, lehárka, aj obdobím makačky, či už vo forme turistiky, alebo športu celkovo, alebo podnikania, rôznych projektov a podobne. A dneska ti zodpovedne hovorím jednu vec, alebo poviem jednu vec, že skutočne strašne závisí na tom, čo my vo svojom živote robíme. Aspoň takto vnímam ja, že čo po nás zostane, aký život vedieme, čo z neho máme, čo z neho má naše okolie, ako sa v ňom cítime, čo robíme, ako naslúchame alebo nenaslúchame, respektíve sami sebe, svojim potrebám, svojmu telíčku, svojej hlavičke, makovičke, ktorá je častokrát zaneprázdnená, zanesená úplnými sprostosťami a totálnym bordelom. Isté, chápem, sú situácie, sú veci, ktoré sa riešia ťažšie, niečo sa rieši ľahšie, ale určite sa zhodneme na tom, že najťažšie sa riešia veci, ktorým nerozumieme. Rozmeníme na drobné. Pozri sa, dobre ma už poznáš. Ja sa tu nepotrebujem ani tváriť, ani na nikoho povyšovať, ani sa pred nikým pretvarovať v tom zmysle, že som zožral všetku múdrosť sveta a že iba ja viem, ako z tej úzkosti von, alebo čo robiť a čo nerobiť. Ale úprimne ti poviem, že najhoršia vec, absolútne najhoršia vec, ktorá existuje v rámci úzkostných stavov depresívnych, že je to zóna kľudu, zóna komfortu. A teraz sa spolu zamyslíme nad jednou vecou, či si to mal aj ty tak, možno áno, možno nie, ale drvivá väčšina ľudí, s ktorými som sa o tom ja rozprával, či už s priateľmi alebo na konzultáciách s ľuďmi, tak 98% ľudí sme to mali rovnako, a to tým štýlom, že zo začiatku prišla nejaká úzkosť alebo nejaké panické ataky, alebo sme sa začali ponárať do depresie a nerozumeli sme tomu stavu, alebo sme ho nevnímali ten stav ako niečo, čo nám signalizuje naše telo na to, aby sme sa my začali meniť, aby sme niečo zásadné v našom živote pretvorili a začali robiť inak vnímať, inak myslieť, inak cítiť, inak konať. A spočiatku to bolo také, že sme si dali taký oddych od toho života nášho. Strašne veľa ľudí začína to pénkami rôznymi dlhšími, že nie sme schopní pracovať, chodiť do školy a podobne. No a neskôr sa k tomu častokrát pridáva práve tá panika vo forme toho, že nerozumieme dostatočne pre seba
tomu stavu nášmu. Vnímame to ako chorobu, vnímame to, že takto to proste nejako je, že majú to aj ostatní, tak to máme hold aj my. A je to pandémia 21. storočia a podobné záležitosti. A v tomto smere pokračujeme, no a tá panika sa potom zvyšuje tým, že sa bojíme sami o seba, častokrát hlavne pri tých panických atakoch, pri tých návaloch tej úzkosti, toho stresu. Ja to prirovnávam k výbuchu sopky, hej, takému vnútornému, takému odpojeniu, vypnutie ističa hlavného a proste telo prestáva poslúchať, prestáva fungovať, my prestávame fungovať. No a v tomto častokrát ide o seba pozorovanie, áno, myslíme si, že zomierame, myslíme si, že ten náš život je v ohrození. Nevieme presne vysvetliť, čo a prečo sa nám deje a máme to skrátka za niečo ako život ohrozujúce. Čože na jednu stranu by som povedal, nie že správne, ale vysvetliteľné alebo pochopiteľné v tom zmysle, že nikto nás neučí nejako špeciálne o týchto stavoch a už keď ani nepoznáme nikoho, kto by si niečím takýmto obdobným prešiel, tak v tom máme samozrejme chaos a zmätok. Sami so sebou máme chaos a zmätok. No a do tohoto sa pridá ešte aj tá komfortná zóna v podobe toho oddychu, čož nie je na škodu, samozrejme beriem, ale problém je v tom, keď sa to začína v úvodzovkách preháňať tým štýlom, že sme pol roka na PN-ke, 3/4 roka na PN-ke, máme problém výjsť z domu, máme problém ísť do obchodu, máme problém sa zase vrátiť naspäť do práce, už len pri pomyslení, že by sme mali ísť do práce, už sa celý trasieme, klepeme. Ja som osobne zažil, že mne stačilo niekedy aj kľúčku chytiť len od dverí vchodových, hlavných a už som ďalej nemohol, v úvodzovkách nemohol. Takže tie stavy sú naozaj rôzne zaťažujúce, samozrejme. No a prečo hovorím o tom komforte? No, ten komfort mne osobne priniesol, že som pribral, prestal som sa venovať rôznym činnostiam, jedna z nich práve aj tento môj YouTube kanál a začal som sa viacej venovať vlastne druhým ľuďom, by som to nazval, a vo všeobecnosti okolnostiam, na ktoré nemám dosah. A to bolo práve v tom, že som počase zistil, že mi to začína prinášať do života biedu. Biedu v tom zmysle, že vlastne som stratil taký ten drive, taký ten grif v tom živote a začal som sa viacej ponárať do toho stresu, do toho napätia. A dnes našťastie, už je to teda pár mesiacov, ale našťastie je to o tom, že skutočne som si overil sám, aj keď sa priznám, že nechcene, že nebolo to ako úmysel, ako zámer, ale preveril som si, že skrátka mal som sám pre seba pravdu v tom smere, čo treba vlastne začať robiť na to, aby sa človek dostal z týchto stavov. Za prvé, začať riešiť sám seba. Prestať riešiť proste okolnosti, na ktoré nemám dosah, ale začať riešiť sám seba, akým spôsobom na to dokážem reagovať, ako dokážem reagovať ináč a začať to dávať do praxe. Častokrát sa stáva, že nevieme, čo je dať do praxe, tak do praxe napríklad znamená to, že keď ma rozčuľuje nejaká situácia, na ktorú nemám dosah, napríklad ma rozčuľuje, hej, tak sa dokážem pozrieť na to tým štýlom a začnem rozoberať sám seba, čo to vo mne vyvoláva, odkiaľ sa to zobralo, čo asi z tej minulosti ma ovplyvnilo na to, že dneska riešim tú situáciu tým štýlom, že je to pre mňa neprospešné to riešenie a tak ďalej, tak ďalej.
je to otázka toho komfortu, toho odpočinku. Samozrejme, treba odpočinok, to je bez debaty. Všetci potrebujeme oddychovať. No len treba si uvedomiť, že zase, čo nám prináša, keď budem mesiac ležať na gauči. Či je to pre mňa prospešné, čo mi to prináša do života. Hej. V neposlednom rade, keď sa ničomu tak extra nevenujeme, len možno nejakému scrollovaniu na sociálnych sieťach a tomu gauču, poviem príklad, tak samozrejme často prichádza, už to máme pekne aj anglicky pomenované ako overthinking, teda ako po slovensky povedané ľudovo nadmerné premýšľanie. Prečo nadmerné premýšľanie? No, lebo skrátka tá hlava má čas sa tomu venovať, blbostiam. V hlave riešime stále tie isté veci do kolečka, myslíme si, jak strašne na sebe pracujeme, ale nepracujeme, pretože si len v hlave vytvárame ďalšie a ďalšie problémy, ktoré samozrejme len v hlave nevyriešime nikdy. Točíme sa v tom veľmi krásna cesta k frustrácii, bezmocnosti a k depresii. Keď potrebuje niekto takú skúsenosť, skvelý návod, ako si to vypestovať. Ale samozrejme nie je to len toto ten komfort. Ten komfort môže byť samozrejme aj v tom, že chodíme napríklad do práce a ten komfort je v tom, že sa bojíme napríklad sa ozvať pri nejakom pre nás probléme, alebo sa bojíme výjsť s tou kožou na trh a požiadať o zvýšenie platu, alebo sa bojíme zmeniť prácu. Čiže to je rôzne. Takisto veľký problém je aj v tom, keď začneme už teda pre seba nejaké prospešné kroky konať, tak prídeme častokrát k tomu, že to robíme z nesprávneho dôvodu. A ja to poviem tak, že sám sa zamyslí nad tým, či je to pre teba vhodné riešiť svoj stav len preto, aby ti bolo dobre. Rozvediem, čo znamená, aby mi bolo dobre. No znamená to, že prídem k nejakej technike, predýcham si, vybehnem si zašportovať, pozriem si nejaké reelka, 4 hodinky ubehnú na mobile ako nič, zrazu sa cítim lepšie a myslím si, že super, hej. A prečo je to nevhodné riešenie? No, čokoľvek spravíš v rámci toho, že chceš sa mať v úvodzovkách iba lepšie sa cítiť, tak ti uniká strašne jedna zásadná podstata a to je tvoje vnútro, tvoja osobnosť, tvoje nastavenie, tvoj mindset celkový. Skrátka uniká ti to, prečo si sa vlastne prepracovala do tohoto stavu. Áno, samozrejme, je tu otázka aj traumy, minulosť a podobné veci. To tiež často počúvam na konzultáciách, často to riešime. Samozrejme, ja som nebol výnimka, čo sa týka traum, ale úprimne poviem, že áno, je super odhaliť nejaké takéto traumatizujúce záležitosti z toho detstva. To je určite perfektné. No skôr ja sa osobne zameriavam na to, že prísť, pochopiť a spracovať a nechať odísť, nechať to pustiť. Takže to je, ja viem, veľmi ľahko sa to povie, takisto to znie aj dosť tak všeobecne. Ja to chápem, ale ono je to v podstate strašne jednoduchá záležitosť, hej, že rozpýtvať si trošku na drobné, či už s nejakým psychológom, hej, na nejakých terapiách, tak rozmeniť si na drobné, že čo sa nám vlastne stalo, kto toho bol príčina, hej, lebo je zase veľký rozdiel byť dieťa, ktoré má, ja neviem, 6 rokov, 7, 8, to je fuk, a niečo sa nám traumatizujúce pritrafí v živote, či už od rodičov, v škole, spolužiaci, nejaký výsmech, šikana, hej, ponižovanie alebo nejaké fyzické násilie a podobne. A nevieme to nejakým spôsobom uchopiť, spracovať. Je to samozrejme pochopiteľné, že niečo potom takéto traumatizujúce sa s nami nesie.
No na druhú stranu, už vlastne keď sme dospeli, tak tá trauma, keď ju človek odhalí, vyrieši, na to je bambilión spôsobov, tak keď to vyrieši, tak zase je to len niečo, čo sa vyriešilo síce v našom vnútri, z hľadiska tej minulosti, ale z hľadiska toho nastavenia, tej mentality, toho mindsetu, je zase potrebné urobiť určité kroky na to, aby sme my už ďalej napríklad tú traumu neprenášali, v rámci rodiny napríklad, z pokolenia na pokolenie. Alebo aby sme prestali robiť veci, ktorými si ubližujeme. A zase sme pri tom, že človek, keď vylezie z toho komfortu, začne robiť aj veci, ktoré sú mu nepríjemné, z ktorých má strach, ktorých sa obáva. Do prčíc, ale som zle vstúpil. Ktorých sa obáva, tak samozrejme vyskytne sa tam strašne veľa vecí. A to je tá práca na sebe samom. Ten sebarozvoj v tom najprirodzenejšom bode, tam, kde sa to má práve riešiť, a to je to naše vnútro. O tom rozprávam celú dobu, celý čas. Ja uvediem krásny príklad, to je práve, ako iste vieš, domáci majster, ktorého robím už 6 rokov a nejaký ten piatoček. A za tú dobu som stretol x stoviek ľudí, x stoviek zákazníkov, s ktorými mám dobrú prax, ale s ktorými mám aj zlú prax. Samozrejme tým netvrdím, že som ja dokázal vyhovieť úplne všetkým. Samozrejme nie som tu na to, aby som sa každému páčil. Na to rovno zabudni, pokiaľ sa chceš zavďačiť každému v miestnosti úprimne a dávam ti radu do života, vyser sa na to. Nikdy v živote to nedokážeš, nie je to skrátka možné. Ale to už je iná téma. No ale čo som chcel, že tí zákazníci ma častokrát priviedli aj k tomu, že som videl ten život skutočne inými pohľadom, iným spôsobom. A ten domáci majster ako taký ma privádza do situácií častokrát, ktoré práve nie sú pre mňa komfortné. Vieš, tak ti poviem, že keď s niekým niečo konzultujem, už je to v podstate pre mňa, dá sa povedať, že komfortná zóna, v tom zmysle, že by som mal nejaké, potiaže v odzovkách s tým, že si neverím, alebo že neviem, čo ma čaká, tak samozrejme vždy každý človek na tej konzultácii je iný, ale to zdravé sebavedomie tam skrátka je, pretože keď už nič, tak porozprávam sám o sebe, o svojom živote a tam není prečo byť v nejakom strese, nie je tam na mieste žiadna nervozita alebo niečo v tomto zmysle podobné. No ale pri tom domácom majstrovi sú častokrát veľké výzvy, veľké ako veľké, ale tá veľká výzva napríklad spočíva v tom, že je nejaká zákazka, už to predo mnou nejakí ľudia skúšali, ľudia sú už zúfali, tak skúšajú volať mňa a mne sa to podarí, tak som na seba taký pyšný, hrdý, ale ten začiatok častokrát býva taký obťažnejší v tom zmysle, že neviem ako s tým naložiť. Rozmýšľam nad tým, sem tam sa aj trápim kvôli tomu, pretože mi na tej práci skutočne záleží aj na tých zákazníkoch. No ale prišiel som aj k tomu, že keď poviem napríklad nie, tak je to veľmi ťažké niekedy povedať nie v tom zmysle, ako som už predtým povedal, niektorým ľuďom skrátka nevyhovieš a keď sa aj úprimne mu povieš tomu zákazníkovi, že takto a takto cesta proste tadiaľ to nevedie, pretože je určitá prax, ktorá za tým môjim tvrdením je, ktorá to preverila, nie, to takto musí ísť a podobne. Alebo častokrát ľudia volajú
aj sobotu večer, a myslia si, že som non-stop linka. Potom niektorí ma aj hejtujú za to, že som, ja neviem, namyslený a že už mám asi veľmi veľa zákazníkov, že už mi na nich nezáleží a podobne. A toto je presne to, čo ma začalo privádzať k tomu, čo som hovoril na začiatku. Začalo ma to neskutočne srať. Začal som riešiť práve takýchto ľudí a veľmi rýchlo som zistil, že to nevyriešim. Jednoducho, jediné pre mňa zdravé riešenie je prijať a nechať to ísť. A to prijať práve znamená to, že sa prestanem nad tým rozčuľovať, že si pôjdem znova svoju cestu, že to, čo mám overené, čomu sa rozumiem, tak sa znova do toho nakopnú, naštartovať sa a ísť si svojím životom ďalej a skrátka takýchto ľudí nechať od seba ďalej, pretože jeden z najväčších stresov, ktoré som ja osobne v živote zažil, je práve to, že skrátka každému sa nejakým spôsobom zavďačiť alebo niekomu za každú cenu vyhovieť. No jednoducho veľmi rýchlo som pochopil, že v prvom rade musím byť ja v poriadku na to, aby som sa tu ja dokázal postarať sám o seba a samozrejme potom aj o svoju rodinu, o svoje deti, o svoju manželku. No a niekde samozrejme na ďalšom mieste aj o tých samotných zákazníkov. Čože prirodzené, robím skrátka takú prácu. Ale nikdy to nemôže byť, aspoň v mojom prípade to tak nechcem, aby problémy a potreby zákazníka prevyšovali moje potreby v tom zmysle, že samozrejme nemyslím, že keď ma zrovna bude štípať v nose, že sa na niečo vykašlem, alebo len preto, že mám z niečoho obavy, tak do toho nepôjdem, ale skôr to myslím tým štýlom, keď poviem úplný extrém, no nikto z nás nebude rozmýšľať nad tým, pokiaľ vám zavolá napríklad partner, alebo vám zavolajú zo školy, že vašemu dieťaťu sa niečo stalo v škole, alebo vám manželka zavolá, že mu nie je dobré, že ja neviem, odpadol v práci a teraz je v nemocnici. Nepoznám človeka bez chrbtovej kosti, ktorý by bol taký, že povie zákazníkovi, a viete čo, však to dorobíme a ja potom pôjdem za manželkou, alebo za dieťatom. Neexistuje. Všetko hodíte o zem a idete riešiť to, na čo vám záleží oveľa viacej, ako je ten zákazník, alebo ako je tá práca, alebo ako je váš šéf, alebo čokoľvek v tomto smere. Nepoznám takého človeka. Čiže v tomto smere to zmyslím, že sú veci, ktoré ja som ochotný prejsť, prekusnúť, ale všetko má svoje hranice. A úplne na záver, aby som zase nebol rozťahaný, tak poviem ešte jednu veľmi dôležitú vec. Nech už sa rozhodneš robiť čokoľvek, tak niečo rob. Niečo proste rob. To je jedno, umývaj riady, kľudne chod vysypať smeti, pokús sa otvoriť tie dvere, pokiaľ sa bojíš ísť von. Kľudne si na to niekoho zavolaj, kľudne zavolaj mne. Môžeme sa o tom podebatiť na konzultácii, nie je žiadny problém, som tu aj pre teba. Ale hlavne niečo rob. Znova podotýkam, ako som povedal na začiatku, absolútne najhoršie je robiť nič. Hlava ide vybuchnúť, telo rastie, myseľ klesá. Ty nie si podradený svojej mysli, tvoja myseľ potrebuje byť podradená tebe. Ale chce to prácu, nie je to len tak, bez práce skrátka nie sú koláče. A to, čo som chcel povedať záverom, je to, že si uvedom, že si tu len raz. Viem, je to určite ťažké spracovať, ale jednoducho raz zomrieš. Zomriem ja, zomrú raz moje deti, zomre Alenka, zomreš ty, zomrú tvoji predkovia,
zomrú tvoji potomkovia. Ale dovtedy, kým sa to stane, tak je jednoducho len a len v tvojich rukách, akým spôsobom si to tu nastavíš, ako si to užiješ alebo neužiješ. A pokiaľ by mal niekto rýpavé myšlienky typu no ale ty nevieš o mojom živote nič, tak ti záverom poviem jeden krásny príklad. Možno ti nebude dávať zmysel, možno áno, ale poviem ho. Nedávno som bol u zákazníka, ma zavolal, že chce opraviť studňu, že mu stále spadá voda, že nevie potom nasať s horným čerpadlom vodu. Tak som mu to tam prišiel opraviť, poriešili sme to, studňa funguje, zákazník bol neskutočne vďačný. No a záverom z neho vyliezlo, že on má 93 rokov, fakt nevyzeral, to sa priznám, na taký vek. A že doktori mu dávajú asi 2 mesiace života. No mňa posadilo na prdel, hovorím koľko, že 2 mesiace života, že mám rakovinu žalúdka 4. štádia, užívam chemoterapiu a chcem ešte si tuto polievať záhradku. Takže toto je za mňa ako niečo neskutočné, že človek, ktorý je v podstate od lekára, aj keď samozrejme tá istota nie je tam, ale je v podstate lekárom v úvodzovkách vypísaný oficiálne na odchod z tohto sveta a on ešte v tak pokročilom veku chce sa motať okolo svojej záhradky, chce si ju popolievať a chce si ten život dokonca užiť podľa seba. No tak pokiaľ to ide 93-ročnému pánovi so 4. stupňom rakoviny, ktorý je v podstate na poli zožratý tou rakovinou, tak ja si myslím, že pokiaľ si zdravý, máš 2 nohy, 2 ruky, ale aj keby si tie nohy a ruky nemal, tak si myslím, že aj tak sa dá vždy prispieť tomuto svetu a prispieť sám sebe. Držím palce. Čus.